Tak, čaute všetci, tu dám na Pixel. Dobre, sme späť. Neviem, či niekto pozeral ten diel predošlý do konca, ale jak som letel s Pteradonom, tak... ma chytili a zabili. Momentálne zomrel som niekde tam, kde končím, keď vidíme úplne hore. K telu už sa neviem veľmi vrátiť. Momentálne prišiel som o všetky itemy. Momentálne jediné šťastie je, že som vlastne mal ešte dostatok metal na to, aby som si všetko obnovil. Už som si vyrobil lepšie brnenie. Toto brnenie, keď sa pozrieme, máme 100. 100 armor. A ešte na nohy som zabudol zobrať. Nevadí. Prvá vec, chceme vytvoriť šípy. Takže potrebujeme fiber. Na fiber používame kosak. Ten získa spojen s fiber. A potom umierame od hladu. Dobre, poďme zistiť, že či niekde máme jedlo. Tu je prime meat. Také meso. Polovička, ja by som zobral polovičku z tohto. 5 kusov je dostatok na to, aby sme to obnovili. Hľadáme sedadlo ešte na trajka. Alebo sme o neho prišli. Čo potrebujeme na... To je raptor. Trajk, potrebujeme wood. Nie je to niekde? Mne sa zdá, že niekde ho tu zabil. Ty ešte nemáš sedadlo. Nie. Dobre, takže... A, nechám ho tu. Poďme zobrať kam... Drevo. Dobre, plán je ten istý, jak minule. Získame nejaké súroviny. Vytvoríme sedadlo, vytvoríme šípy. Počkaj, na šípy potrebujem teč, ktorom môžem vytvoriť. Už som unavený. Počkáme, dokedy sa obnoví trošku. OK. Dobre, počujem, dodám. Som dehydratovaný. Som videl, že už vyzerá, že budeme mať... Už nám pribudol fertilizer. Môžem ukázať. Tu medzi týmito. Keď otvoríme... Máme tu fertilizer. Ten pridáva 54 000. Takže to bude už na dosť dlho. Tu sme sa chceli pozrieť, no vytvoril sa 6 narkoberis, to je nič moc. A čo som ešte chcel? Aha, na trajka vyrobiť sedadlo. Dobre, to je toto. Počkáme. Momentálne som tu zabil jedného, jak sa volajú. Tí, čo nedávajú damage. Dobre, nespomeniem si. Dobre, tebe dáme toto. A teraz poďme nazbierať. Potrebujeme narkoberries, lebo nemáme dostatok šípov. Počas toho, jak robíme, môžeme vytvárať normálne šípy. 58, OK. Dobre, potrebujem sa mi nezautočiť na tú korytnačku. Dobre, zoberieme si toto aj s tým berries, keby bol. Ostatné nepotrebujeme veci. Ďalší problém som zistil, že máme málo komposterov. Kompostery a crop pots, malo by to byť 1:1. Dobre, s F-kom otvárame inventory. Ja si zoberiem tie ďalšie veci. A toto tu dáme drop all. Vďaka tomu tu nebude veľa krabíc, ale veľa tašiek, len jedna. Dobre, poďme, ešte trošku môžeme získať. Dobre, toto. No, až tak veľa tu toho nemáme. Drop all. Dobre, vráťme sa späť.
Máme tu nejaký voľný pohyb, nejak veľa ich tu je. Dobre, ja toto si zoberiem, to sa mi zíde. Aj toto sa mi zíde. Poďme tu dať vytváranie tohto. Meso sa mi zdá, že som mal niekde ešte tu pohádzané. Tu je 100, 34. OK, koľko môžem? 71. To je dobré. Dobre, ďalšia vec. Mali by sme tu mať Fiomia. Dobre, tu si. Teba privoláme, to som stlačil T. No poď. Poď, musíme obnoviť našu úrodu. Dobre, zastaviť. Takže. Máme Steamberries. A ideme na to. Treba pozbierať, kvôli tomu, že je to len jedna minúta. Takže by sme neprišli o vzácne kusy. Teoreticky môžeme aj my prispieť. To je jedno, aké je to veľkosti. OK. Teraz ja to doplním. Á, preskočil som to. Dobre. Dobre, tu máme, tu nemáme nič. Nie je to až také výhodné, ale narýchlo chcem, že by to nestalo. 60, 52, 56, 24, dobre. Počkať, nie tak. Stlačíme E. Keď vidíme pravým, tu máme E. Jednu stovku stačí. Tak. Keď neviete sa dostať, čupnúť. Dobre, a podoplňujeme tieto. Potrebujeme 6, čiže 2. 2. 2. 2. Tu je 50. Tu máme trošku, máme 8 kusov, čiže nič. A konečne to začína rásť. Tu je 50, 37. Jedno tu. Dobre. Dobre, momentálne to necháme tak a poďme chytiť Teradona. Problém je, že ešte stále nemám vytvorené Trank 28. Aj to je dobré. Dobre, nejde na mňa. Party Dodo. Dobre, potrebujeme chytiť Pteradona len, teraz pozerám, že nemáme boa. A nemáme teč. Dobre, určite budeme potrebovať aspoň 3 kusy. Toto dáme tu. A ďalšia vec je, zabudol som preložiť Trank. Potrebujeme preložiť a súčasne aj nabiť. Aj toto nabijeme. OK. No a teraz potrebujeme Pteradona. Kompi a pekný bielý. Dobre, necháme ťažiť. Pteradona som hovoril, že potrebujeme mať čím vyšší level. Zdá sa mi, že ten na nás útočí. No poď. Ups, nechcel som ťa zabiť. Čo získame? Dokopy nič. Nejak veľmi veľa trajkov je tu dneska.
Aj Bron to je tu sami. Dobre, jak to urobíme? Ja si pre istotu pripravím. Pteradon, Pteradon. Pozrime sa, tu máme tohto. No poď. Chytil tú rybu. A máme sarko. Dobre. Sústreďme sa. Pteradon. A tohto som zabil. Jak sa volá? A Diplo. Nevidím tu pteradonov. Môžeme ísť na ten ostrov, čo sú sami pteradoni. A máme tu problém. Aj. Dobre, budeme sa ich musieť zbaviť. Utekajú. To nie je dobré. Prečo utekajú? Možno len sa otáčajú? No, už idú. A ty budeš skoro slobodný. Čakaj. Prosím, nie do vody. Nie do vody. Sakra. Ušiel do vody. Aký je level 76? Oxygen mu klesa? Neklesa. Wow, zázrak. Väčšinou keď je vlastne je veľmi plytká voda, systém nezaregistruje, že je vlastne pod vodou. Dobre, potrebujeme meso. Meso. Ľahký zdroj mesa. Najlepšie by bolo tohto tu skrotiť. Skúsime. Netrafil som. 18. Netrafil som. Sakra. No poď. Niečo mi šlo ho. Ale neviem, čo to bolo. Je zmizol. Tu je. Už len 3 čipov. Jeden na čip, dva na čipov. Netrafil som. Čo má, že tak dlho, ďaleko musím ísť kvôli nemu. Že by tento?
Nečkašom na to. Potrebujeme lepší zdroje mesa. Tu sú dvaja. Jedného zabijem. OK. Musíme ho prilákať. Nič. Nič. OK, ešte jedna rana. Á, sakra. Ukradol mi meso. Konečne. 28. Ukradol mi raw meat. Potrebujeme piranie. A bolsosa. Piranie po mňa prídu, čiže... Á, napadol ma vlastne dobrý spôsob, ako zbierať ryby, je kosak. Nadýchame sa. A poďme zobrať túto rybu. Dobre, aj to mi stačí. Dobre, koľko ti treba? Nie je to veľký level, čiže mal by niečo vydržať. Bojím sa o mojich T-Rexov. Wow, to bude trvať dlho. Nie T-Rexov, Raptorov. Dúfam, že ešte spia. Dobre, ty budeš v poriadku. Ty budeš tiež dobrý. A poďme na posledného. Keď to nezjeduj, piranie. Nie, tu je. Dobre. Máme troch. Tam vidím ešte jedného. Len bojím sa, že je to alfa. Dobre, prvá vec, potrebujeme boa. Dodo egg. Dobre, vy všetci budete pasív. Predtým tu bol T-Rex, takže opatrne. Že by tu bol? Aj. Našiel som ho. Dobre, je to on. Tech Raptor.
Vy si tu dajte pauzu. Tebe dám... O, počkať. Ah. Nemáš až taký veľký vol. OK. Divo od teba nechcem. Budeš môj zdroj mesa. Dobre, kde je? Tomu klesa? Oxygen nie. Dobre, táto epizóda trošku inak sa vyvinula, jak som myslel. Môžeme teoreticky takto urobiť. Toto tu zahodíme, aj toto. Vytvoríme Raptor Saddle. Potrebujeme na to Fiber. Dobre, dáme to. Vytvoriť. OK, ďalší. Takže ty, 113. Uniesieš ma? Veľmi nie. A, toto drevo robí veľa. No, v pohode celkom. Dobre. Takže. Vy všetci nastavíme nasledovať Raptora. A potom pôjdeme na hol. Takto by sme mohli zvládnuť väčšinu. Ešte keby teba sme mali. Dobre, ešte chvíľku to potrvá asi. No poďte. Takže stále ešte pasív. No poď. Štandardne je 50, potrebujeme. Máme jeden Trank Dart. To je dosť blbé. Tak nemôžeme ani na Pterado nájsť. Dobre. Počkať, tu máme. No. Každý je pasív. Attack target. Máme 37. Teraz aktivujeme špeciálnu schopnosť. A útočie. Pomôžem. Aj teba. Jak nič. Máme ďalších raptorov. Čakať, nemáme dostatok boa. Čo potrebujem na boa ďalšie? Stone. Počkať, chceme ísť preč. Poďte za mnou. Á, teraz na mňa utočia. Počkajte, potrebujem kameň. Boa. 4, ale nemáme Trank Darts, sakra.
Dobre, takže tento výlet sa ruší. Potom pôjdeme na ďalších raptorov. Teraz jedine môžeme... Máme trošku obranu aspoň. Dobre. Aktivujeme a ideme na teba. Attack target. Prečo mi nepomáhajú? Oh yeah. A ty tu čo? Dobre, máme veľa mesa. Dobre. Ešte by som išiel po toho Pteraduna, ale nemám žiadnu muníciu. Dobre, ja sa vrátim. Pohľadám nejakého Pteradona a na budúce budeme pokračovať. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.